Ahojte, dnes vám ukážem nejaké tipy, čo viete kúpiť v IKEA pre svoje rastliny, takže poďme na to. Gumené rukavice, ktoré som dlhšie neúspešne zháňala v záhradkárstvách a našla som ich až tu. Super sú pri používaní postreku. Stojan na kolečkách v takejto milej farbe. Ja ho mám doma tiež na rastliny, ale aj v čiernom prevedení. Ďalšie poličky na kolečkách, trošku užšie, no poslúžia napríklad aj na umiestnenie rastlín alebo prípravkov. Tieto priesvitné uzatvárateľné krabice sú za mňa top všetkých topov, používam ich na miešanie a uskladnenie substrátov, alebo aj keramzitu, perlitu či iných médií. Majú ich tiež v rôznych veľkostiach. Našla som aj takýto, myslím, že to bol botník, ktorý môže poslúžiť ako malý miniskleník alebo vitrinka pre rastliny. Takýto pekný rastlinkový obraz, ak máte doma prázdne biele steny. No a tu už je moje obľúbené oddelenie s rastlinami, ktoré sa nachádza úplne na konci IKEA. Nájdete tam umelé kvety, živé rastliny, kvetináče, miniskleník. Teraz mali dokonca aj novú rastlinnú kolekciu, v ktorej bola aj opora pre rastliny, mini zakoreňovače, rukavice, ale aj podložka na presadzanie. No a na konci aj rôzne ďalšie poličky na vaše rastliny. Nájdete tam aj plyšové hračky, ja som našla asi 2-metrového hada, keby chce niekto napodobniť tropické prostredie doma. Tu ďalej som hľadala rad 19, v ktorej sa nachádzal môj chránič na Stojan Hillis, ktorý mám na balkóne. No a to je všetko a na záver vám z toho určite vyhľadne, takže nezabudnite zbehnúť aj hore do reštaurácie. Ahojte!